Koncom roka 2007 sa vojna v Iraku končí. Prezident Bush vyhlásil víťazstvo a prebiehajú rekonštrukčné operácie. Seržant Matthews a jeho pozorovateľ seržant Isaac sú poslaní na stavbu potrubia uprostred irackej púšte. Všetci Američania pracujúci na stavbe boli zabití, takže ich úlohou je teraz nájsť vinníka skôr, ako pošlú nových staviteľov. Vojaci sa schovávajú za kopu kríkov a kameňov, aby sledovali miesto pod topiacim sa slnkom a ubehne 20 hodín bez toho, aby sa niečo stalo. Matthew začína byť netrpezlivý a začína si myslieť, že už nezostali žiadni irackí vojaci a vzhľadom na roztrúsené telá miesto muselo byť napadnuté tímom, ktorý odišiel po dokončení svojej misie. Isaac poukazuje na to, že tu nie sú žiadne znaky, ktoré by naznačovali, že by sa tu pohybovala veľká skupina a upozorňuje, že keďže všetci pracovníci boli zabití výstrelmi do hlavy, mohol to urobiť legendárny, profesionálny iracký ostreľovač známy ako Yuba. Matthews si však myslí, že je nemožné, aby niekto zabil tento počet ľudí za menej ako 30 sekúnd. Nakoniec sa Matthews konečne unaví z čakania a potom, čo požiadal Isaaca, aby ho kryl, ide dolu, aby sa bližšie pozrel na miesto. Isaac vysvetľuje, že jeho scope začína byť nejasný a Matthews ho škádluje, že ho nezmenil skôr. Ale tento scope je pre Isaaca veľmi vzácny, pretože kedysi patril padlému kamarátovi. Potom Matthews prechádza od tela k telu a hľadá stopy a začne veriť Isaakovej teórii, keď potvrdí, že všetci zomreli na presné zásahy do hlavy. Ide do stredu staveniska, aby zistil možný smer výstrelov. Zatiaľ, čo ho Isaac prosí, aby ustúpil, no zrazu sa ozve výstrel a Matthews spadne na zem a utrpí veľkú bolesť v bruchu. Isaac, ktorý sa zúfalo snaží pomôcť svojmu priateľovi, beží dolu kľukatou cestou, aby sa vyhol prichádzajúcim guľkám, no keď sa má dostať k Matthewsovi, dostane ranu do nohy. Isaac nemá inú možnosť len nechať Matthewsa za sebou a utiec sa schovať za rozbitú stenu. Matthews, ktorý trpí, ale je stále nažive, kontaktuje Isaaca a povie im, aby zavolali na základňu a požiadali o zálohu. Najprv si však Isaac všimne, že jeho rana na nohe je dosť hrozná a tak si okolo nej priviaže opasok, aby zastavil krvácanie. Potom schmátne tašku s rádiom a pokúsi sa spojiť so základňou, no zistil, že nemá signál, pretože ostreľovač vystrelil anténu. Zrazu ho Matthews znova kontaktuje a požiada ho, aby si všimol ostreľovača, aby na neho mohol mieriť. Pričom ignoruje Isaaca, keď ho varuje, že ostreľovač si všimne akýkoľvek pohyb a znova ho zastrelí. Isaac začne pracovať na tom, aby nožom urobil dieru v stene, aby do nej vložil ďalekohľad, len aby si poranil ruku od padajúcich skál. Matthews sa potom pokúsi siahnuť po svojej puške, no omdlel kvôli strate krvi. Izák, ktorý nechce skončiť ako jeho priateľ, používa čepel na odstránenie guľky z nohy, čo je mimoriadne bolestivý proces. Potom ranu obviaže a potom omdlie. O niečo neskôr sa Izák zobudí, keď zo svojho slúchadla počuje zvláštny zvuk. Ukázalo sa, že ide o dôstojníka zo základne a Izák okamžite začne hlásiť situáciu a prosiť o zdravotnícky materiál. Začína byť podozrievavý, keď sa ho dôstojník pýta veľa divných otázok a čo je najdôležitejšie, požiada ho, aby im buď povedal svoju presnú polohu, alebo sa postavil a vystrelil do vzduchu. Pričom tvrdí, že zásoby presne zhadzujú vrtuľníky. Isaac poukazuje na to, že je to v rozpore s protokolom a vystaví ho to nebezpečenstvu. A keď začne dávať väčší pozor na slová toho muža, uvedomí si, že jeho prízvuk nie je americký. Toto je ostreľovač Yuba, ktorý sa nabúral do rádiových frekvencií, aby sa pokúsil nastražiť pascu. Izák sa do toho nepustí a zavolá ho von, no namiesto toho, aby zložil, Yuba mu začne klásť otázky a tvrdí, že chce Izáka lepšie spoznať. Izák skúša rádio znova, no stále nefunguje. Yuba trvá na svojich hlúpych otázkach a keď sa Isaac odmietne porozprávať, Yuba sa vyhráža, že Matthew sa znova zastrelí, čo je riskantné, pretože existuje šanca, že je stále nažive. Isaac súhlasí s tým, že bude chvíľu ketovať a požiada Yubu, aby šiel ako prvý, kým začne kresliť mapu miesta na hline, aby vypočítal trajektóriu strely a našiel možnú.
polohu ostreľovača. Juba mu povie, že je len obyčajným irackým občanom, ktorý chce zachrániť svoju krajinu a požiada Izáka, aby mu povedal o svojej rodine. Ale Izák podotkne, že je to príliš osobné. Potom si Izák robí srandu z Jubových úvah a hovorí, že zabíja ľudí, ktorí sa v skutočnosti snažia rozvíjať krajinu tým, že prináša školy, potrubia a infraštruktúry, ktoré posilnia miestnu ekonomiku. Juba to rozosmeje a vysvetľuje, že peniaze, ktoré tu zarobíte, budú neskôr odoslané späť do USA. Ako plynie čas, Juba sa neustále pýta, ale Isaac naďalej odmieta o sebe povedať čokoľvek osobné. Preto sa Juba vyhráža, že Matthew sa znova zastrelí. Isaac mu však už neverí. Juba dokázal, že je nebezpečný, povie Isaacovi meno predchádzajúceho vlastníka teleskopu a že je mŕtvy, citujúc Matthewsov skorší žart. To znamená, že Juba počúva ich. Rozhovory, odkedy prišli. Isaac si pomocou ďalekohľadu všimne, že jeden z mŕtvych má pri sebe vysielačku a odtiahne svoje telo k okraju steny, no bez kúska dreva by sa Kerr nemu nedostal, bez toho, aby sa odhalil. Potom sa Isaac pokúsi vypiť trochu vody zo svojej fľaše, no zistil, že je prázdna, pretože je v nej diera, čo Juba potvrdil, že to urobil úmyselne. Tiež priznáva, že mu neušli žiadne výstrely. Konkrétne vystrelil na fľašu, anténu a Isaacovu nohu, aby dostal Isaaca do situácie, ktorej sa nemožno vyhnúť, a prinútil ho pomaly zomrieť, čo si rád vypočuje cez komunikátor. Keď Izák nájde guľku, ktorú si zložil z nohy, pozrie sa bližšie a začne počítať model zbrane, ktorý má Juba, a položí niekoľko záľudných otázok. Jubu tiež nazýva teroristom, čo Jubu opäť rozosmeje, pretože poukazuje na to, že Američania ilegálne vstupujú do cudzej krajiny so zbraňami pripravenými zabíjať ľudí. Zatiaľ, čo Juba rozpráva, Izák robí ďalšie výpočty a prezerá svoj rozsah, aby nakoniec dospel k záveru, že Juba sa skrýva pod obrovskou kopou odpadu. V týchto drsných podmienkach bol už dlho, nehovoriac o veľmi horúčavách, čo znamená, že tento chlap je skutočne profesionál. Juba však popiera, že by bol slávnym ostreľovačom a opäť tvrdí, že je obyčajným Iračanom. Súdiac podľa jeho prízvuku, Izák uhádol, že Juba musí byť bývalý dôstojník americkej armády, ktorý ich zradil, ale Juba to tiež odmieta a vysvetľuje, že zabíja iba ľudí, ktorí na neho zaútočili ako prvý. Na oplátku Izák zdieľa príbeh o tom, ako stretol svojho najlepšieho priateľa, keď bol dieťa, a ako sa. Neskôr ako dospelí prihlásili. Čoskoro začne mať na Izáka ťažký vplyv dehydratácia a vyčerpanie, ktorý padne na zem, keď počuje, ako mu Juba hovorí, že si pripne jazyk na hruď. Potom sa. Isaac pokúsi oklamať Jubu tak, že si na pušku navlečie bundu a helmu a máva ňou nad stenou, ale Juba na to nespadne. To, čo spadne, je prilba, ktorá pristane na druhej strane steny, takže si teraz nemôže ochrániť hlavu ani Izák. Takáto hlúpa chyba je zlomový bod a rozplače ho. Ubehne viac času a Izák je natoľko zúfalý, že sa pokúsi riskovať. Rozbehne sa k telu ležiacemu na zemi, ukradne mu tašku a rádio a potom sa rozbehne späť k stene, keď sa vyhýba všetkým guľkám, ktoré naňho Juba okamžite hodí. Isaac vo vrecku nájde vodu a nejaké cukríky, ktoré okamžite zje, no bohužiaľ. Nefunguje ani toto rádio. Juba ho za toto riziko potrestá aj tým, že strieľa do steny a ťažko mu poškodí ďalekohľad. Zrazu Isaac počuje nejaké rušenie zo svojho slúchadla a uvedomí si, že je to Matthews, ktorý je stále nažive. Isaac na neho zakričí, kde sa nachádza ostreľovač, a Matthews okamžite vyťahne kus kovu, ktorý použije, aby sa mohol pozrieť na hromadu odpadu. Zatiaľ, čo Matthews sa pohybuje extrémne pomaly, aby schmátol svoju pušku, Isaac nechá ostreľovača rozptylovať krátkými rozhovormi a dozvie sa, že Juba býval učiteľom v Bagdade. Keď boli jeho študenti zabití počas amerického útoku, rozhodol sa pomstiť. Stena, za ktorou sa Izák skrýva, sú ruiny spomínanej školy.
Potom sa Juba spýta Isaaca, zatiaľ čo on nosí poškodený ďalekohľad. No keďže Isaac odmieta odpovedať, Juba sa vyhráža, že Matthew sa znova zastrelí. Isaac sa ho zúfalo snaží zachrániť a prizná sa, že ukladá ďalekohľad na pamiatku svojho starého priateľa, ktorý zomrel kvôli chybe, ktorú Isaac urobil a stále sa cíti vinný. Matthews medzitým umiestni svoju pušku a slepo mierí na hromadu odpadu, pričom strieľa na všetky guľky, ktoré má, zatiaľ čo Isaac strieľa, aby predstieral, že hluk pochádza od neho. Keď sa Matthews chystá znovu nabiť zbraň, Juba ho náhle zastrelí a zasiahne ho priamo do ramena. Isaac požiada Matthewsa, aby sa k nemu priplazil, aby našiel bezpečie za stenou. Ale na nešťastie, keď sa Isaac priblíži k okraju, aby pomohol, Juba strelí Matthewsa do hlavy. Isaac sa musí pozerať, ako umiera a nakoniec sa zrúti a povie, že chce ísť domov. Juba informuje Izáka, že ak chce naozaj odísť, nezastrelí ho, ale Izák je skeptický. Neskôr Juba sa pýta Izáka, prečo je stále tam, hoci vojna už skončila. Izák sa na chvíľu odmlčí, kým odpovie, že je tam, pretože to bol v skutočnosti on, kto zabil svojho starého priateľa. Ukázalo sa, že pri pokuse zabiť nepriateľa omylom zastrelil svojho predchádzajúceho partnera ostreľovača a Isaac všetkým klamal a tvrdil, že jeho priateľa zabili tí zlí. Zrazu Isaac počuje nejaký hluk vychádzajúci z rádia a ponáhla sa skontrolovať signál, pričom je rád, že počuje prebiehajúce rozhovory. Jeho šťastie je však krátkodobé, pretože aj keď počuje hlasy, nemôže posielať žiadne správy pre poškodenie, ktoré rádio utrpelo. Na Izákov šok Juba sa zapojí do rozhovoru, ktorý počuje a muž použije Izákovo meno, aby požiadal o pomoc. Izák si konečne uvedomí, že Juba sa celý ten čas nabúrala do americkej komunikácie a predstierala, že je vojak, ktorý potrebuje pomoc, aby prilákal záložné tímy do oblasti a všetky ich ľahko zabil vďaka faktoru prekvapenia. Isaac sa bezvýsledne pokúša prerušiť konverzáciu. O niečo neskôr sa Isaac zobudí na bolestivý pocit vrany, ktorá mu kľuje ranu na nohe. Keď si Isaac uvedomil, že aj vtáky si myslia, že je už mŕtvý, rozhodne sa riskovať a pomocou lana a palice získa Matthewsovú pušku a potom ju namierí na hromadu odpadu. V tom momente do oblasti priletia vrtuľníky a odhalia polohu Izáka, bez toho, aby vedeli, že ide o pascu. V snahe zachrániť prichádzajúcich vojakov Izák tlačí na stenu, aby sa rozpadla a vytvorila prachovú oponu, ktorá sťažuje Jube nájsť Izákovú polohu. Isaac začne strieľať na hromadu odpadu bez toho, aby vedel, či zasiahol svoj cieľ alebo nie. Aby to zistil, Isaac sa konečne postaví zo svojej pozície a je šokovaný, keď si všimol, že Juba nevyužíva túto šancu na odstrel. Vďaka tomu Isaac verí, že skutočne zabil Jubu. Čoskoro priletia helikoptéry a rýchlo odnesú Isaaca na nosidlách a okamžite mu poskytnú lekárskú starostlivosť. Isaac sa im snaží povedať o Jube, no nie je ho počuť prehluk zo štartujúcich helikoptér. Zrazu. Po nich Juba začne strieľať a zabíjať lekárov jedného po druhom a potom zasiahnuť aj pilota. Vrtuľník rýchlo spadne a zrúti sa na zem, čím okamžite zabije Isaaca a umožní Jubovi dodržať slovo. Technicky Isaac nebol zastrelený. Potom sa Juba znova nabúra do liniek USA a predstiera, že je americký vojak, aby nalákal svoj ďalší tím obetí.